5. pluk špeciálneho určenia v Žiline je jediným útvarom špeciálnych síl v Slovenskej republike. Jeho prácou a poslaním je plnenie úloh s maximálnym nasadením a vysokou efektivitou v prospech Slovenskej republiky, jej ozbrojených síl, ale aj partnerov Severoatlantickej aliancii. V tejto chvíli má pluk nasadenú 20 príslušníkov v operácii Resolute Support v Afganistane. Nasledujúci piatok bude práve rozlúčka s ich nasledovníkmi. V rotácii budú vymenení. Momentálne tam plnia úlohy mentoringu, cvičia afgánske jednotky, povedzme na takej vojensko-policajnej úrovni, aby v budúcnosti mohli fungovať sami bez podpory koaličných síl. Záujem o službu v tomto útvare je každoročne veľmi veľký. Uchádzači o službu musia spĺňať nielen základné požiadavky. Súčasťou výberu môžu byť aj nejaké vedomostné otázky, patria skôr do všeobecného povedomia, ale tým sa nesleduje, či naozaj niekto vie, že 2 plus 2 sú 4, ale sleduje sa to, v akom strese dokázala v akej situácii na takúto otázku odpovedať, alebo môže sa ocitnúť napríklad v nejakej miestnosti, kde je veľa rozličných predmetov a po nejakom čase, možno aj po troch dňoch, musí označiť, že toto tam nepatrilo a musí zaloviť v pamäti. Prípadne prudko nevyspatý vojak, ktorý absolvoval dlhý pochod, absolvuje nejakú prednášku a o 3 dní sa ho opýta inštruktor na nejakú konkrétnu otázku, konkrétny detail z tejto prednášky a je otázka, ako dával pozor, či dokáže zodpovedať. Tento rok prejavilo o službu v 5. pluku záujem 46 uchádzačov. Postupne niektorí z nich nesplnili náročné limity alebo stratili motiváciu a vzdali svoj boj. Zloženie týchto príslušníkov, ktorí pokračujú ešte v tejto fáze, je hlavne, teda je iba skupina poddôstojníkov v hodnosti vojak 2. stupňa a slobodník a jeden desiatník, takže sú to väčšinou poddôstojnícke funkcie. Po 9 dňoch náročných skúšok a testov zostalo z pôvodných 46 záujemcov iba 15. Testy sú náročné v tom, že je tam dosť veľká fyzická obťažnosť, ale testujú nás aj po psychickej stránke, čili aké psychotesty, kontrolné otázky, budia nás v noci. Je tam kopec vecí, s ktorými sa musíme vyrovnať a pracovať. Tak je to ťažké, určite treba do toho dať asi viacej síl, viacej sa na to pripraviť, natrénovať si tie behy, presuny a celkovo poznať materiál v ruksaku, kde čo človek má, aby to vedel hneď nájsť. S týmto boli dosť problémy. V súčasnosti majú uchádzači o službu v 5. pluku za sebou preskúšanie z pohybovej výkonnosti, tzv. Vševojskových noriem, presuny so záťažou na čas, plávanie, kruhové tréningy, prekážkovú dráhu, behy so zbraňou, streľby, hod granátom a lanové techniky. Súčasťou komplexu testovania boli však i riešenia hlavolamov, pamäťové testy a topografia. Výber do pluku tzv. Platí 2 roky. Znamená to v skutočnosti to, že uchádzači, ktorí dnes prejdú výberom, nemusia mať voľné miesto, to znamená či už odborné alebo hodnostné. Vytvorí sa tak akýsi zásobník ľudí, z ktorého vieme čerpať počas nasledujúcich 2 rokov. Pokiaľ prejde limit týchto 2 rokov, prihlásiť sa musí opäť. A kvôli čomu chcú vojaci slúžiť v Žilinskom pluku? Chcem slúžiť v 5. pluku špeciálneho určenia. Prečo? Čím je výnimočné? Je to najlepšia jednotka na Slovensku. Inscenáciami pre najmenšie deti Batoľatá sa zaoberajú európsky divadelní tvorcovia už od roku 1987. V Banskej Bystrici sa pred 4 rokmi rozhodli, že vymažú Slovensko z mapy krajín, kde sa takéto predstavenia nerobia a vstúpia na cestu dialógu s najmenším dieťaťom. Čo sa týka batoliat, tak v tomto veku oni naozaj vnímajú svet častokrát hmatom, čiže to, že sa môžu dotýkať priamo inscenácie, je pre nich podľa mňa veľmi zásadné. Čo sa týka ďalších vecí v tejto inscenácii, tak naozaj sa snažíme vytvoriť takú veľmi nežnú komunikatívnu atmosféru, aby sme tie deti nevystrašili, ale poskytli im taký prvý kontakt s divadlom, prvý zážitok v divadle. Bystrickí divadelníci vytvorili doteraz 4 batolária. Tým prvým bolo batolárium, druhým akvabatolárium, tretím farbatolárium a tým zatiaľ posledným čiarkolárium. Toto je moje druhé predstavenie pre túto vekovú kategóriu. Prvé je také interaktívne, že decka sedia pri nás, akvabatolárium,
A toto sme prvýkrát vlastne urobili tak, že je medzi javiskom a hľadiskom hranica, že decka nie sú s nami, že nie sú interaktívne zapájané do toho predstavenia. Obidve predstavenia prinášajú iné skúsenosti. No, samozrejme, že keď sú pri nás, tak je to zväčša hra. To dieťa má pocit, že je v podstate zapojené do toho, že ten príbeh ako keby si same vymýšľa, tvorí, kdežto tuto je nútené ako keby sledovať na tomto čerkoláriu. Ale tiež za tie predstavenia, čo sme odohrali s týmto, sa nám to, myslím si, že darí, že dokážeme tie decka zaujať. V Žiline uviedlo v minulých rokoch Bábkové divadlo na rázcestí všetky tri predchádzajúce časti Batolárií. Na stanici Záriečie boli všetky vypredané a stretli sa s veľkým úspechom u detí aj rodičov. Štvrtú z inscenácií, Čiarkolárium, mohli Žilinčania vidieť na nedávno skončenom festivale Bábková Žilina 2015. A hlavne je veľmi dôležité, že rodičia vodia do divadla deti už od útleho veku a tým pádom si oni na to tak trošku zvykajú. Zvykajú si na tento iný zvláštny magický priestor, zvykajú si na iných ľudí okolo seba, na divadlo v takej tej inej forme, ako keď potom chodia v škôlkach, kde im nie je venovaná taká osobná pozornosť, ako je práve cez tú maminu alebo otcina. Takže ten zmysel je obrovský a oni potom sú ako keby pripravené na tú sálu, na to, čo tá mágia prináša a nemajú voči tomu žiadny taký odstup, alebo by som povedala, že strach, lebo je to samozrejme pre nich zvláštne a v niektorých prípadoch aj stresujúce samozrejme. Na predstavení je batoľatán dovolené všetko. Batoliť sa, dotýkať sa, slintať, prtkať, smiať sa, aj plakať. Na predstavení v labyrinte Bábkového divadla v Žiline bolo však plaču veľmi málo. My sme zo začiatku to ani nenazývali predstaveniami, ale takými stretnutiami, pretože tá atmosféra je taká veľmi intimná a pre nás je dôležitý aj kontakt s rodičom, pretože rodič je práve ten, ktorý privedie to dieťa do divadla a on mu ten svet vysvetľuje a opisuje a vlastne strávi ten čas s ním. V podstate vo svete toto fičí už 30 rokov, asi prví boli, myslím, Taliani, ktorí s tým prišli. No a my sme prví v Československu, ktorí začali robiť pre tieto batoľatá. Takže objavenie teplej vody možno. Opäť po roku na Hlinkovom námestí zazneli tóny štvorilky. Do prekonania Guinnessovho rekordu v tomto synchronizovanom tanci sa znovu zapojilo aj mesto Žilina. Štvorilka je pôvodom historický tanec, ktorý sa trošku oprášil. Ten základ má v Slovinsku. Slovinci boli prví, ktorí to zorganizovali. Urobili taký komplex toho pre maturantov, ktorí majú potom venček tanečnú a záverečný ples. No a keď nám ponúkli túto akciu pred 8 rokmi, tak som veľmi, ako sa hovorí, skočil potom, lebo sa mi to zdalo, že je to pekné a že by to pre tých mladých ľudí mohlo niečo priniesť. Presne o 12. hodine sa tisíce ľudí pustili do tanca vo viac ako 50 mestách Európy. Začiatok tanca odštartovali moderátori Slovinského rádia priamo z organizátorského mesta Maribor. Okrem Žiliny, ktorá sa do tejto akcie zapojila už po 6. krát, sa jej zúčastnili aj mnohé iné slovenské mestá. Boli to Košice, Myjava, Jacovce, Vranov nad Topľou a Žilina. Celkovo bolo 6604 tanečníkov na Slovensku. Všetci zúčastnení absolvovali prípravný kurz za pomoci učiteľov tanca. Už druhý rok sa okrem štvorilky tancovala aj tzv. Crazy štvorilka. Som prišiel na to tak ja, minulý rok ešte, a povedal som si, že dobre, oni tancujú aj na túto historickú hudbu, ale skúsme na záver sa vyblázniť, lebo mladí ľudia to potrebujú na niečo, čo poznajú a čo je také aktuálne. Napriek tomu, že počasie nebolo ideálne, sa na Hlinkovom námestí nazbieralo množstvo účastníkov. Zatancovať si prišli nielen žiaci a študenti z viac ako 20 žilinských škôl, ale aj starší ľudia. Bolo ich cez 20, boli tu základné školy, boli tu stredné školy, mali sme tu centrum voľného času a potom sme mali aj žilinské babenky. Prečo sa zúčastnila tejto akcie? On ma baví tancovať a chcela som to skúsiť ešte raz. Aby som si zatancovala poriadne a aby sme nejaký ten rekord dali. Ako si na ňu pripravovala? My sa učili tancovať. Celkom to išlo. A ako by si zhodnotila svoj dnešný výkon? Výborne, nádherne.
Ako sa pripravoval na túto akciu? Mali sme asi 4 tréningy dohromady. Chodil k nám pán tréner Miloslav Halinka z tanečnej školy Peter Cieker, do ktorej tiež chodím, tancujem tam. A sme sa pripravovali cez prestávky, sme to spolu skúšali a potom sme sa prišli a sme to zatancovali. Ako by si zhodnotil celkový výkon všetkých účastníkov? Tak pokiaľ som tam videl okolo seba, tak išli celkom dobré na tej kresi štvoru, keď tam sa trochu niektorí pobili na začiatku, ale nevadí. Však to sme netrenovali a inak dobré. V roku 2014 sa štvorilka synchronizovane tancovala súčasne v 55 mestách strednej a juhovýchodnej Európy. Na Slovensku sa tancovania zúčastnilo viac ako 8000 tanečníkov, čo bol vyšší počet ako tento rok. Či však celkový počet tanečníkov prekoná tohtoročná akcia, bude známe už o pár dní. Osem najlepších družstiev z celého Slovenska sa zišlo počas víkendu v Žiline, aby medzi sebou rozhodli, ktoré z nich je pre túto sezónu tým najlepším volejbalovým tímom v kategórii kadetiek. Po troch dňoch zápolenia si titul majsteriek Slovenska vybojovali dievčatá Slávie Univerzita Komenského Dráčik Bratislava, ktoré vo finále zdolali volejbalistky športového klubu Bílikova Bratislava 3-0 na sety. V súboji o tretie miesto vyhrali hráčky Sniny nad Spiskou Novou Sou 3-0, piate skončilo Centrum olympijskej prípravy Nitra, šiesty bol Liptovský Hrádok. Mali sme kvalitné hráčky, či Lucka Mikšiková, ktorá má skúsenosti z extraligy, z reprezentácie mládežníckej, ďalšia reprezentantka Karolina Fričová, ktorá je síce 2000, ale už bola v reprezentácii 98-čiek. Takže oni, tieto dve hráčky nás držali, plus bojovnosť družstva a strašná túžba vyhrať. To musím povedať, klobúk dole, ako tie dievčatá chcú a bojujú o každú loptu. Tak klobúk dole pred nimi a teším sa z toho víťazstva. Organizátorom záverečného turnaja bolo družstvo Volejbal Akadémie Žilina. Jeho kadetky mali v základnej skupine Sláviu Univerzita Komenského Dráčik, Centrum olympijskej prípravy Nitra a dievčatá MVK Snina. Vo všetkých zápasoch síce prehrali 0-3, ale bojovali. Veľmi sa mi páčil náš zápas s Nitrou, ktorý bol fakt krásny. Škoda bolo zápasu so Sninou, na ktorý sme mali. No a potom s Bratislavou, či sme na to mali, no ale nepodarilo sa to. Mohlo to byť určite lepšie, no na budúci rok, hádam, to vyjde. Bojovnosť Žilinčaniek slávila úspech v ich poslednom stretnutí, v ktorom jednoznačne zdolali volejbalistky Senice 3-0 po setoch 25-13, 25-22 a 25-13. Hráčky Volejbal Akadémie Žilina tak obsadili v tomto ročníku 7. miesto, Senica bola 8. Chýbala nám hlavne skúsenosť. Dievčatá hrali dosť ústrachane od prvého zápasu. Jedine, čo nám vyšlo, bol posledný duel proti Senici. Vtedy už v podstate dievčatá ten stres zo seba odhodili a hrali to, čo sme mali natrénované. Organizátori vyhodnotili aj najlepšie hráčky na jednotlivých postoch. Najlepším liberom sa stala Žilinčanka v službách športového klubu Bílikova Bratislava Nikola Lapošová. Najlepšou smečiarkou jej spoluhráčka Karin Šunderlíková, blokárkou Zuzana Šepeľová zo Sniny, nahrávačkou Lucia Mitrengová zo Slávie Dráčik. Najužitočnejšou hráčkou majstrovstiev Slovenska v kategórii kadetiek sa stala Lucia Mikšíková zo Slávie Univerzita Komenského Dráčik. Na finálové zápasy sa prišla pozrieť aj odchovankyňa žilinského volejbalu a v súčasnosti kapitánka slovenského majstra Slávie Univerzita Komenského Bratislava, ako aj reprezentantka Slovenska Mirka Kuciaková. Tá hneď po sezóne podstúpila operáciu a tak nemohla byť s reprezentáciou na dôležitom zápase o postup na majstrovstvá Európy s Azerbajdžanom v Baku. Myslím, že výsledok 3-0 nie je úplne zrkadlom tej hry, čo predvedli, pretože tie dva sety boli v tesných koncovkách a myslím, že domáce prostredie by im mohlo pomôcť na nejaký zvrat tej sérii. Mirka svojim spoluhráčkam v odvete verí a aj keď nemôže hrať, v leviciach chýbať nebude. Verím, že tam príde veľa fanúšikov, ja samozrejme sa tam tiež chystám podporiť baby a ja myslím, že výhoda toho domáceho prostredia by mohla byť cítiť aj potom na výsledku.
V sobotu 30. mája o 18. hodine sa v Leviciach začne rozhodovať o postupe volejbalistiek Slovenska na tohtoročné majstrovstvá Európy. Slovenské volejbalistky musia vyhrať 3-0 alebo 3-1 a potom zvládnuť zlatý set, ktorý sa hrá do 15 bodov. Azerbajdžanu stačí na postup vyhrať v Leviciach 2 sety.